Dobrý deň, vítajte pri vianočnom dieli našich školských novín. Týmto dielom vás budú sprevádzať Michal Mráz a Týmea Ondisová. Tak sa pohodlne usadte a nechte sa vtiahnuť do čara Vianoc na našej škole. Dňa 6.12. bol Mikuláš. Pár našich deviatákov sa ujalo tejto roli, či už ako aniel, čert alebo Mikuláš. A tak potešili a zároveň postrašili deti na prvom stupni. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow. Dňa 16.12. bol florbalový turnaj starších ročníkov. Mladší mali turnaj o deň neskôr. Vyhrali ste už nejaký zápas? Dva. A dali ste aj nejaký gól? Áno. A koľko? Ja jeden. A ešte ja. 4. Super! Koľký je už toto ročník nášho florbalového turnaja? Toto už je 3. ročník, stala sa nás toho taká vianočná tradícia v našej škole. A ako hodnotíte výkony našich žiakov, dnešných aj včerajších, lebo včera hrali tí starší? Všetkých musím pochváliť, všetci sa snažia, ale zároveň je to všetko v duchu fair play, čo sa mi veľmi páči, lebo o to hlavne ide, aby sme si zašportovali a aby sme mali z toho dobrý pocit. Aký bol najkrajší zážitok váš počas celého turnaja alebo vašeho zápasu? No sme proste môj kamarát, ktorý tam ani nechcel, tak proste dal tento posledný zápas, čo sme hrali, tak dal jeden proste z posledných gólov a je celkem pekný. On proste říkal, že nedá ani jeden gól, že tam nejde, že všetci sa mu budú smít. Dne 17.12. sa uskutočnil dlhší trh pre rodičov. Mohli si zakúpiť výrobky alebo si pochutiť na pochutinách, ktoré naši šikovní žiaci pripravili. Máme kúpené šišky a najedli sme sa, super. A ako vnímate túto atmosféru? A veľmi dobre, je tu veľa detí, veľa rodičov a je to super pre vianočné obdobie. Ako vám
Veľmi dobre. Dobrý deň. Aký bol cieľ tejto akcie? Podľa mňa to bolo hlavne spájanie ľudí a užiť si ten predvianočný čas. A ako dlho trvala príprava tohto jarmoku? Žiaci to robili na hodinách výtvarnej výchovy, techniky, my učitelia sme sa takisto zapojili, robenie kvízu napríklad, takže nejaký čas to zabralo. Dobrý deň, ako sa vám dnes páčilo? Výborne, skvelé, je to tu krásne a výborné. A zapojíte sa do kvízu? To neviem, vraj by som sa mal, tak uvidíme, či mi ostane nejaké miesto v nejakej skupine. Dňa 18.12. bol blžší trh pre žiakov. Tak ako každoročne, ani tento rok nesmeli chýbať stánky s hračkami alebo lákavým jedlom, ktoré si získali pozornosť nejedného žiaka. Dňa 20.12. sme mali triedne besiedky a pyžamový deň. Každá trieda mala vlastný program, ale čo bolo ešte lepšie, boli pyžamové outfity. Dňa 19.12. bola Vianočná laťka, čiže skok do výšky, na ktorom si zasúťažili žiaci od 4. ročníka.
Sme na konci tohto diela. Dúfam, že sa vám naše vianočné obdobie na škole páčilo, tak ako nám, žiakom. Môžete nás podporiť, či už v podobe lajku, odberu alebo zdieľania a taktiež pozrieť naše sociálne siete Instagram a TikTok. S pozdravom Michal Mráz a Týma Ondisová. Dovidenia.